Tvrdošine v roku 2014 pôsobilo 6 futbalových družstiev ako predprípravka, prípravka, mladší žiaci, ktorí sú v prebiehajúcej sezóne na 3. mieste, starší žiaci sú na 10. priečke. Najviac sa darí dorastencom, ktorí v sľubne rozbehnutej sezóne figurujú na 1. mieste a je už na nich, či postúpia do 2. ligy. A mužstvo už 3. rok po sebe bojuje o postup do vyššej súťaže. Na lídra strácajú len 6 bodov, čo nie je nedosiahnuteľný náskok. Futbalový klub Tvrdošín má k dispozícii štadión s prírodnou travnatou plochou, malé umelé ihrisko s umelou trávou. Pre rozvoj futbalových talentov slúži aj ihrisko s umelou trávou, ktoré postavilo mesto Tvrdošín, ako aj ihrisko s umelou trávou pri Spojenej škole Tvrdošín. V našom meste má florbal 14-ročnú tradíciu. Úspešnými trénermi v Tvrdošine sú Michal Cvanciger a Milan Burdel, ktorý je zároveň aj predseda klubu. Ženský florbalový tím je dlhé roky pevnou súčasťou ženskej florbalovej extraligy. Dvakrát skončili pred odvermi finále. Všetko si však vynahradili v sezónach 2013-2014 a 2014-2015, keď dvakrát po sebe sa stali majsterkami Slovenska. Na začiatku sezóny 2014-2015 sa zúčastnili na Euroflorbalového cupu v Norsku. Muži 2 sezóny pôsobili v mužskej florbalovej extralige. V juniorských kategóriách sa podarilo dosiahnuť majstra Slovenska a v mládežníckych starších a mladších žiačkách sme vicemajstri. V klube sa podarilo vychovať niekoľko talentov, ktoré momentálne pôsobia aj v iných zahraničných ligách, napríklad v Čechách, a taktiež slovenské reprezentantky v juniorských a ženských kategóriách. Tento šport sa v Tvrdošine rozvíja extrémnou rýchlosťou vďaka výraznej podpore zo strany vedenia mesta. V Tvrdošine má stolný tenis veľkú tradíciu a hrá sa tu asi 60 rokov. V roku 2014 mal v súťažiach 4 družstva mužov a 3 mládežnícke družstva. Najväčší úspech Tvrdošína je postup do stolnotenisovej extraligy, kde spomedzi 10 družstiev skončili na 6. mieste. K týmto úspechom treba zaradiť aj zisk niekoľkých medailí z majstrovstiev Slovenskej republiky v kategórii mládeže. To sú najvýznamnejšie úspechy, ale hovoriť môžeme o mnohých ďalších dielčích, pretože stolný tenis mal a má pomerne veľkú základňu. Svoje majstrovské zápasy hrávajú v stolnotenisovej herni v Tvrdošine. Mesto Tvrdošín výrazne podporuje napredovanie tohto športu. Tenisový klub Tvrdošín vznikol v roku 2010 a od roku 2012 je registrovaný na Slovenskom tenisovom zväze. V roku 2013 začali hrávať súťaže družstiev detí do 10 rokov, mladších a starších žiakov. Momentálne majú v súťaži 9 tímov, ktorí si pri mladej histórii tohto klubu počínajú veľmi dobre v konkurencii silných tímov zo stredoslovenského kraja. Medzi najväčšie úspechy patria víťazstva na rôznych turnajoch v Čechách a na Slovensku a taktiež výborné výsledky dievčat do 10 rokov v oblastnom a regionálnom kole detského Fred Cupu. Deti svoj talent môžu rozvíjať v krytej tenisovej hale, ktorá mladým talentom z Tvrdošína poskytuje dostatočné zázemie na ich rast. História volejbalového klubu v Tvrdošine sa píše približne od roku 1997 a je hlavne spojená s menom trénera Mariana Miku. Počas tohto obdobia sa vystriedalo v klube niekoľko generácií hráčok. V súčasnosti pôsobí v klube niekoľko trénerov ako Michal Masnica a Markéta Kotlinová. Marian Mika stále ostáva v klube a pôsobí ako organizačný pracovník, pomáha s administratívnymi prácami. Medzi najväčšie úspechy klubu patrí víťazstvo v oravskej volejbalovej súťaži 3-krát za sebou. Postúpilo do 2. ligy a podarilo sa im túto ligu vyhrať. Medzi najväčšie úspechy žien patrí to, že vyhrávali 2 roky v 1. lige žien. Volejbalové zápasy hráva volejbalový klub Tvrdošín v mestskej športovej hale v Tvrdošine. Šachový klub Tvrdošín má 2 mužstvá, ktoré hrajú 2 súťaže, a to 3. a 4. ligu. 3. liga sa hrá v rámci Žilinského kraja, v ktorej je A mužstvo dodnes. Mužstvo Tvrdošín B je tiež už tradičným účastníkom 4. ligy. Šachový klub hráva svoje domáce zápasy v Mestskom kultúrnom stredisku za výraznej podpory mesta Tvrdošín.
Každoročne hokejový klub Tvrdošín poriada turnaj za účasti 4 mužstiev, kde sa zúčastnia Trstená, Námestovo, Štefanov nad Oravou a domáci Tvrdošín. Tvrdošín hrá okresnú hokejovú ligu Internacionálov. Je tam 6 mužstiev z bývalého okresu Dolný Kubín. Tvrdošín sa pripravuje počas zimy na umelej ľadovej ploche v Tvrdošine a aj vďaka tejto ploche sa hokej stáva súčasťou športov v meste Tvrdošín. Od januára 2008 sa aikido cvičí na základnej škole v Medvedzi v 2 až 3 tréningoch týždenne. Raz mesačne si pozývajú učiteľa z iného klubu. Taktiež sa zúčastňujú na rôznych medzinárodných a národných seminároch, ktoré vedú uznávaní učitelia z celého sveta. K rozvoju tohto športu v Tvrdošine prispieva aj mesto, ktoré kúpilo žinienky potrebné pre aikido. Horolezec z Tvrdošína Milan Džugan sa venuje tomuto športu už dlhé roky. Počas svojich výstupov sa mu podarilo pokoriť niektoré vrcholy v Alpách a Himalajach. Na Mount Everest sa mu podarilo vystúpiť do výšky 8100 metrov. Aj vďaka Milanovi Džuganovi sa tento krásny šport dostal do nášho mesta. CrossFit je silový a kondičný program vyvinutý na to, aby pomohol ľuďom získať širšiu všeobecnú kondíciu. Je vytvorený tak, aby ľudí pripravil na akúkoľvek fyzickú výzvu. Active Gym v Tvrdošine sa trénuje pod vedením skúseného trénera Milana Baláža. Využíva ho čoraz viac mladých ľudí. V Tvrdošine sa začal rozvíjať nový šport gulečníková hra s názvom snooker. Tento gentlemanský šport má množstvo špecifických pravidiel. V Tvrdošine sa tento šport začal hrávať od roku 2013. Tvrdošín v tomto športe reprezentuje Andrej Burdel, ktorý sa v priebežnom snookerovom rebríčku na Slovensku drží na striebornej priečke. Hlavným cieľom snookerového klubu v Tvrdošine je podporovať rozvoj mladých talentov.